OK, čaute lidi u tohto videa. Nejde sa mi hýbať, OK, ty kokos. A v tomto videu vlastne je to prvé video z Robloxu a po dlhšej dobe na tento kanál, lebo sa mi moc nechcelo točiť, Bravko ma to tak trocha prestalo baviť. Prestalo ma baviť točiť na YouTube, ale teraz sa k tomu zasa vraciam a hrám Pet Simulator 99. Takže, v tomto videu si povieme niečo o evente, ktorý síce bude za chvíľku končiť v sobotu, ale je to extrémne dobré, ako si zarobiť gemy. Ja som Pet Simulator 99 hral, keď vyšiel, dlhšie som to hral, potom som to úplne prestral. Tech Word som ani nevedel, že tu je. Proste som sa tam pripojil a že Word 3, to čo je. A teraz som sa akože už dosť dobre dostal, ja som to začal hrať. A vlastne tento event je strašne OP, lebo fakt tam si môžete zarobiť hrozne veľa gemov. A ja som si vďaka tomto eventu, čo je teraz nejakých, neviem koľko dní, kúpil 2 hugeov. Čo je megálne dobré. Toto aj s čarmami. To je tak. Tu na tieto gifty už nemajú takú veľkú hodnotu, ale mali 100 000, to sa hrozne dobre predáva. A keď to farmíte cez noc, tak tam extrémne veľa zarobíte. Takže. Rozmýšľam, čo by sme... Išiel by som, keď sa pozerám, tak... Tu mám také krystálky. Mám tu nejaké index tokeny, to by sme tiež mohli dať čo kúpiť. A tu mám arcade token jeden, tak by som si išiel možno zahrať jeden arcade. Takže poďme si najprv asi otvoriť kľúče. OK, som vo Worde 1 a ideme do tohto kastlu. A tu je huge throne, crystal chest a toto si ideme otvoriť. Dúfam, že mi padne taký huge. Nič, ale ešte vám poviem, ja som toto otváral. Teraz, to nejdeme kúpať. Som tu otváral pred videom, som si to mohol nechať na video, úplne mi to vypadlo. A mne to padlo, že je úplne kúsok od hugea. Takže tak, no, trocha smola. A keby mi tu napadol huge, tak som tak šťastný, lebo akože ďalší huge. Ako hodilo by sa to, ale pochybujem. Alebo nejaké čarmy, keby mi padli. Alebo také dobré veci. Zatiaľ nič dobre mi tu zatiaľ tak dobre nepadlo. Takže tak. Dúfam, že mi ešte dá čo dobre padlo. Zatiaľ to už dobre nevyzerám. Ako... Ja neviem, aká je na to šanca na tých hugeov z Ego, ale ja som tam otváraných 100 hodín, 150 hodín, neviem fakt koľko. Kúdne 7 hodín dvakrát celý deň. Raz som to mal zapnuté 21 hodín. Proste... A stále mi to nepadlo. Nechápem, ako. Tak by som chcel aspoň jedného huge, aby mi padol. Nič mi tu moc nepadlo. Ešte mám koľko kľúčov. 5 kľúčov, OK. Ľudia mne chvíľu padá, nič nepadá. To, neviem. Niečo dobré! Kukso, mám nervy z tohto. Nič mi tu nepadá. Ako...
ak by ste chceli nejaký Bravka, tak napíšte, alebo z nejakej Robloxovej hry inej. A už nemám kľúčov. No, takže vyzerá to, že ideme. Ja sa ozvem, keď budem pri tom. OK, som pri tom, takže ideme tam a dúfam, že mi tu niečo padne. Mám jeden token. Ukáž, čo tu máme. Nič moc. 5 krát, tam vidím jedno 20 krát. Čože? Ja som si to asi nechal v tom boxe, že? Aha, chápem. Nie, čo robíme? Nechcem skladať. No okej, konečne som si to vytentoval, už som tu vyložil. Tak, play a ideme. To by to malo byť. Poď. A? Ty kokso, nič mi nepadlo. OK, ideme preč. No, to sa nepodarilo. Teraz som utratila asi 250 000, ale to nevadí, lebo to je na video. Čo je toto? Tak, toto môžem získať. Ak viete, tak mi napíšte, ak môžem toto získať. Lebo ja fakt neviem. To je taký bundle. Ešte aký advance. OK, to je toto, ale advance. OK. To nemám level, no. To je blbé, ale tak... Poďme si kúpiť toto. Poďme si kúpiť toto a ideme ešte trocha pootvárať. OK, ešte predtým, ako ideme otvárať, tak si tu pozriem. Či to ešte nie je drahé. OK. Teraz tu nič nie je drahé. Ja budem zbierať index. A keď to bude dačo drahé, tak si to kúpim. A predám to za veľa. OK, tak máme ešte 10 kľúčov, idem to otvoriť. Ale tu máme za okno, nekasím dačo. Tak. Ja si myslím, že by to pre toto video mohlo byť všetko. Ja dozbieram index, dačo z toho. Takže, tak. Budem hečovať vajíčka. A zatiaľ čau.